Dobrý deň, volám sa Monika Gahejrová a vítam vás pri ďalšom videonávode zo seriálu Myš Maš. Dnes si ukážeme základné nastavenia v Skype. Skype otvoríme z dolnej lišty, ak ho máte nastavený, alebo cez ponuku Štart, všetky programy, Skype a vyberiem program Skype. Otvorí sa základné okno prihlásenia. Program Skype používam na súkromné účely pod profilom Monika Gahejrová. Keď som vytvárala web stránku počítačpreženy.sk, ponúkla som užívateľom tejto stránky komunikáciu po Skype a z toho dôvodu som vytvorila aj svoj firemný profil, ktorý sa volá rovnako počítačpreženy.sk. Prihlásim sa teraz doňho. Prihlásiť. Otvoril sa môj firemný profil. Pozrime sa, čo v ňom môžeme nastaviť. Fotka, ktorú používam v súkromnom profile, sa zachovala aj do profilu počítačpreženy.sk. Ukážeme si, ako ju môžeme zmeniť. Ak sa budete prihlasovať prvýkrát do svojho profilu, vaša fotka tam nebude. Takže si ukážeme, ako môžeme profilovú fotku vložiť alebo zmeniť. Klikneme na ponuku Skype, profil a vyberieme si možnosť zmeniť svoj obrázok. Ja už mám v ponuke naposledy použité obrázky, tam prehľadávať a vyberiem si obrázok, ktorý chcem vložiť do profilu. V náhľadovom okne vidíme obrázok, ktorý sa chystáme vložiť do svojho profilu. Ak zatlačíme ľavé tlačítko myšky, môžeme obrázkom posúvať hore alebo dolu. Posuvníkom na potenciometrii môžeme obrázok približovať alebo zmenšovať. Nastavte si obrázok tak, ako vám vyhovuje. A dáme použiť tento obrázok. Všimnite si, že obrázok pri názve môjho profilu sa zmenil. Ďalej si ukážeme, ako si pridáme kontakty. Skype je úžasný program na komunikáciu s priateľmi, alebo aj na firemnú komunikáciu, takže kontakty budeme pridávať veľmi často. Urobíme tak cez ponuku kontakty, pridať kontakt. Dáme hľadať v adresári Skype. Ja vyskúšam môj súkromný profil Monika Gahejrová, prehľadávať v Skype. Moniku Gahejrovú našiel v týchto možnostiach. Keď ich preskúmam, vyberiem prvú, pretože viem, že to som ja. Pridám ju do kontaktov. Monika Gahejrová nie je vo vašich kontaktoch. Pridať do kontaktov. Skype posiela žiadosť o pridanie kontaktu na môj súkromný profil v tomto znení. Dobrý deň, Monika Gahejrová, chcem si vás pridať ako kontakt. Ja potvrdím odoslať a budem čakať na reakciu Moniky Gahejrovej, ako odpovie na moju žiadosť. Monika Gahejrová môže žiadosť potvrdiť alebo zamietnúť. To sa dozvieme ale až o pár dní, keď tak Monika Gahejrová urobí. Všimnite si, že kontakt Monika Gahejrová pribudol do zoznamu kontaktov, ale je tam s otázničkom. Skype čaká, ako Monika Gahejrová zareaguje. Ak Monika Gahejrová moju žiadosť potvrdí, ukážeme si neskôr, ako ju pridáme
Pozrieme sa ešte, kde v nastaveniach môžeme zvoliť jazyk, nástroje, zmeniť jazyk. Ak by vám nevyhovovala prednastavená slovenčina, môžete si vybrať napríklad jazyk český, dánsky. Ja chcem, aby môj Skype hovoril mojou rodnou rečou, zachovám slovenčinu.